že zlý černokňaž vez ní krádavu jedinou dceru, princeznu Elišku. Ten, kto ju vyslobodí, ju dostane za ženu a k tomu aj polovicu královstva. Kocúrik, ale ako by si ju chcel vyslobodiť? Černokňažník je veľmi prefíkaný a mocný. S ním sa predsa nedá bojovať. Viem, ako ho premôcť, ale potrebujem tvoju pomoc. Rád ti pomôžem, kocúrik. Poďme spolu nájsť černokňažníka. A predtým, ako kocúr s Tomášom nájdu černokňažníka, spravíme si krátku prestávku, v ktorej si overím, či dávate počas rozprávky pozor. Ja niekoho z vás vyvolám. A keď bude odpoveď správna, tak mu všetci poriadne zatlieskame. Dohodnuté? Áno. Dobre. Ako sa volá kocúrov pán? Tomáš. Tak, je všetko? Tomáš, výborne. A ty sa ako voláš? Tak ti zatlieskame, výborne. Kocúr sa rozhodol, že svojmu pánovi Tomášovi pomôže. Ale predtým od neho niečo chcel. A Tomáš mu to nechal ušiť. Čo to bolo? Tak chlape? Čižmy, výborne. Ako sa voláš? Tak ti zatlieskáme, výborne. Tak ale nekričíme. Červené sú, výborne. Ako sa voláš? Tak ti zatlieskáme, výborne. Tak ti daj lajkovi. Jeden iba. To umiesť. Ja som Tomáš a toto je môj kocúr. A prišli sme vám zdať poklonu, pán černokňažník. Tak poklonu, to sa mi veľmi páči. A zvládnete sa prebeli, treba na kráľa? Samozrejme, to je hračka. Podobu ja zmeniť chcem. Ako kráľ, hneď vyzerať bude. Premenu na zvier a ešte k tomu úplne malé. Určite zvládnete. Ja zvládnem. A aké zviera by to malo byť? Na myš. Dobre, ako chcete. Čári, mári, noc a deň. A tak ja budem one, takto, a ty budeš pohybovať, čo chceš nakresliť. Čo nakreslíme spolu? Ako myš, ako? Vyzerať budem. Teraz počuli, rýchlo, zjedo, rýchlo. Podarilo sa. Tak, a spoločne. Princezna! Taktiež pod čia tanečníčky, tak môžete prejsť na aktivity, ktoré stále prebiehajú, môžete si to tu vyskúšať a taktiež aj tu sú aktivity potom. A vláčik.
Sve je u rumlju, tako tako. Gdje je trabilo? Ne vadi. Ne vadi. Još treći je. A ješće stari auto. Ješće stoji. Super. Perfektni. Možeš se zabrati. Dobre. Super. Dobre. Pretože tam budú tanečníčky z hudobnej tanečnej skupiny Misi Fela zo Zvolena. A teraz by som im dal slovo, aby povedali o sebe najlepšie, čo vedia. My sme z tanečnej školy Misi Fela, ja som Etel, toto je Cuca. A sme zo Zvolena a ako tanečná škola fungujeme už 2 roky. Ale tam je ešte Gretka. Gretka je náš zvukár dneska. Tento rok sme začali fungovať ako občianske združenie Misi Fela a máme zhruba 30 detí, s ktorými trénujeme hip-hop prevažne. Sama, dobre? Daj mi všetko, alebo nič. Buď môj cukor, alebo bič. Daj mi všetko, alebo nič. Zle.
Som svoj pán, svoju jachtu, mám hodinky zlaté. Volaj ma Kelvin Klein na miesto očí. Diamanty mám, každý sa pýta, na čo sa to vlastne hrá. Pieseň Láska a karma. I'm gonna make you mine.
nášmu hostovi. Hostovi Kalimu, ktorý tu dnes bol. Že... Ja som to nabil, takto. Dobre. S tou fatrou kokos, tak pejne. Thank you.